Pred každým tréningom si najprv dám rozcvičku. Či to je plavecký, alebo cyklistický, alebo bežecký tréning. Teraz vám ukážem, ako sa rozcvičujem ja. Začneme krčnou chrbticou. 3 sekundy zatlačím do ruky. 1, 2, 3. Uvoľním a pekne natiahnem. Vymeníme stranu. 3 sekundy do ďalšej ruky. Protitlak. 1, 2, 3. Uvoľním a natiahnem. To isté spravíme dozadu. 1, 2, 3, protitlak. Uvoľníme. Trošku natiahneme krk. Trošku dynamického. Polkruhy hlavou. Do každej strany. Čo najväčšie rozpätie pohybu. Dobre, krk je rozcvičený, poďme na ramena. Ja si pred každým plávaním takto rozhýbem ramena, keď budete chcieť ísť vyplávať. Najprv jednou rukou, 10 krúživých pohybov dopredu, 10 dozadu. Vymeníme ruky, 10 dopredu, a dozadu. Trošku na koordináciu spravíme si takú srandu. Začneme jednou rukou dopredu a druhou dozadu. Tak, aby sme zapli aj mozog popri tom a vytrápili sa trošku koordinačne. Spojíme obidve ruky. 10 takýchto kruhov, vymeníme strany a ideme do opačnej strany. Dáme si naširoko nohy, trošku zase chrbtice, zmobilizujeme a rozcvičíme do jednej strany výpady. 10 do jednej strany, 10 do druhej strany. Tak, sme už v takejto polohe, tak si môžeme dať čo najviac nohy od seba. Môžete aj pokrčenie, alebo aj vystreté, tak ako vás pustí. Dáme si ruky k zemi a natiahneme sa. Počkáme 10 sekúnd, jedna strana. Hlava smeruje tam. Za rukou, za druhou rukou smeruje hlava. Trošku dynamicky teraz. Môžeme vymeniť 10 krát. Tak, výborne. Teraz si môžeme dať výpad dopredu. Jedna noha dopredu, druhá dozadu. Trošku stabilizácia, aktivovať sedacie svaly. Ruka dopredu, naťahujeme hip flexor alebo bedrový klb. Meníme stranu. Môžeme počítať pritom do 10 až 15 sekúnd alebo do 10-15 odpočítaní. 8, 9, 10, 11, 12, 13 a tlačíme zadok dopredu. 15. Dobre, keď už sme v tejto polohe, tak to trošku precítime.
Snažíme sa mať čo najviac vystretý chrbát. Samozrejme, ideálne by bolo, ak máte vyvýšenú podložku tu na, ako vás pustí. Ženy sú vždy flexibilnejšie, týmto pôjde ľahšie, možno zase ťažšie a začne zase opäť rotáciu dovonka a naspäť. 10 krát. Vymeníme nohu. Tým pádom pekne hamstringy natiahneme, ponaťahujeme, alebo zadné svaly stehna po slovensky. 8, 9, 10. Keďže ja veľa behám a bicyklujem, tak ja sa veľa sústredím na zadnú stranu stehien, tak si dáme ešte jeden navyše cvik. A ten, že meníme nohy, v podstate je to taký dynamický stretching. Počkáme si 1, 2, 3 sekundy. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vrátime sa naspäť do polohy a sme krásne pripravení na bežeckú abecedu. Začíname s bežeckou abecedou. Štandardne začíname s nízkym poklusom. Ja si dám tento chodník asi 10-15 metrov a vždy naspäť sa ľahko vracam naspäť, či chôdzou alebo behom. Tak, začnem. Nízky poklus. Snažím sa ťahať koleno dopredu a pracovať s členkom. Naspäť idem ľahko. Ľahkým behom. Teraz si dáme stredný poklus, čiže o trošičku vyššie kolena. Špička smeruje hore ku kolenu, čiže je napnuté predná časť píšťaly. Ruky pracujú najlepšie okolo 90 stupňov uhol. Naspäť. Postupíme vyššie a dáme si vyšší poklus, čiže vyššie kolena, ruky pracujú, špičky tu smerujú hore a vraciame sa naspäť. Za opäť nízka intenzita. Čiže ak pre vás to je náročnejšie, môžete si chvíľku predýchať a ísť opäť. Na to je dobré opäť dobrý tréning na stabilitu, koordináciu všetkých svalov od chodidla až hore. Začneme vysokú chôdzu. Podržíme 1, 2, 3 sekundy. 1, 2, 3. Uistíme sa, že či máme sedací sval napnutý, pretože ak nie je, tak začneme sa viacej hýbať. Ak máme zapnutý sedací sval, to nám umožňuje to, aby sme mali lepšiu stabilitu pri či chôdzi alebo behu. Toto cvičenie mám veľmi rád, pretože mávam problémy so zraneniami a tento tréning mi pomáha sa tomu vyvarovať. Dám si 10 krokov jedna strana, 10 druhá. Pri tom hornom si vždycky počkám 2-3 sekundy. Koleno smeruje vysoko hore, lakeť 90 stupňov. Tak, naspäť.
Môžeme si dať náročnejšiu alternatívu a tá je tá, že keď stojíme na tej nohe, tak dokončíme, že prejdeme na tú špičku a snažíme sa trošku stabilizovať. To už smeruje k tomu behu. Keď prechádzame na tú špičku, keď stojíme, tak mali by sme cítiť, ako si pomáhame s palcom a ako ho aktivujeme. Preto palec je veľmi dôležitý v našej celkovej stability chôdze a behu, alebo pri hociktorom športe, pohybe je veľmi dôležitý. Keď stratíme palec, tak nám značne odíde naša stabilita. Aby sme aktivovali trochu zadné stehenné svaly pred behom, môžeme si dať ľahké predkopávanie. Opäť teraz si dáme trochu predné stehné svaly, a to tak, že zakopávame a tým pádom ich aj trošku vystrečujeme a zmobilizujeme. Tak, aby sme trochu ponámáhali zase aj mozog a rozmýšľali pri tom koordinačne, tak si spravíme alternatívu, že zahrabneme. Ideme 3 kroky bez zahrabnutia a zahrabneme druhou. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Opäť pred behom je veľmi dôležité takisto aktivovať aj svaly lítka a ukážeme si také, začneme s poskokmi. Ďalší cvik na lítka môžeme využiť klepanie a zdvíhanie nôh. Aktivácia všetkých aj prednej strany svalov lítka, aj tej zadnej trojhlavého lítkového svalu. Snažíme sa ťahať špičku hore a zase druhá noha robí protipohyb a zatlačí do zeme. Bežíme naspäť. Aby sme trošku aj išli laterálne alebo bočné pohyby, môžeme si dať taký beh po boku, ktorý je koleno smeruje vždy hore a predbehne druhú nohu. Môžeme ísť do druhej strany. Aby druhá noha nekrývala. A takto sme perfektne pripravení ísť si zabehať či indiánsky beh, či 20 až 40 minút, alebo hodinu s kopcami, alebo po schodoch. Pre mňa, ako pre vrcholového športovca, aby som si posilnil zdravie a imunitu, je dobrý tréning si zabehať ľahkou intenzitou 60 minút. Pre vás, ktorí len začínate s behom, je dobré vyskúšať si indiánsky beh. A to je 1 minúta behu, 1 minúta chôdze. Toto pokračujete 20 minút. Ak sa zlepšíte v tomto, odporúčam ísť 20 až 40 minút behu, a to tak, že intenzita by mala byť natoľko nízka, že môžete zobrať svoju rodinu, svoju manželku alebo svojho kamaráta a môžete sa
rozprávať pri tom. Alebo zistíte to tak, že dýchate len nosom. Tým pádom môžete si zalepiť ústa, aby ste to zistili a dýchali len nosom. Ahoj. Ahoj. A ty tu čo robíš? Opalujem sa. A prečo? No, pretože už 10 minút na slnku nám vytvorí dostatok vitamínu D. Dobre, ale dajme si aj imunotréning. Môžeme? Poďme spolu. Dobre, dedo. Tak si pripravený si dať ten imunotréning? Jasné. Dobre, tak začneme na prvom schode. Vybehy na prvý schod, hore dole, potom zase dole. Dáme si to 1 minútu. Super ti to ide. Vitamín D. Máš veľa sily. Dobre. Predýchneme, uvoľníme sa a dáme si skipping na prvom schode, hej? Čiže jedna noha hore, druhá dole. Striedame. OK. Super. Predýchneme. Imunotréning. A dáme si výšlapy hore schodmi. Môžeš si vybrať 2 alebo 3. Ja bych najradšej 1, ale 2 dám. Dobre. Tak ja si dám 3, ty si daj 2. A pomaly môžeme ísť dole. A zase hore. A ešte raz, posledný krát. Teraz môžeš skúsiť fakt 3. Skúsim. Keď si rozohriatý. Paráda. Pecka. Ideme dole pomaly. Ja už rýchlo ani neviem asi. Dobre. Aby si nohy trochu oddychli, tak si dáme trochu kluky. OK. Môžeš si vybrať obťažnosť. Čím ideš nižšie, tým je obťažnosť vyššia. Čím ideš vyššie, Ja bych obťažnosť najradšej je... od 10., ale skúsim 5. Dobre, ja si dám od 3 napríklad. A dáme si 10 plúkov. Super. Tak sme trochu prekrvili ruky. Áno. A ideme naspäť na nohy. OK. Ale dáme ich bočné. Dobre. Čiže zase trochu koordinácia. Bežíme hore po každom schode. Nízky skipping, bočný skipping na schodoch. Opatrne. A pomaly dole. Dáme si druhú stranu, aby druhá strana nekrývala. To skorej krývam ja už, ale poďme. Výborne. Pomaly dole. Povedz si, aby si nebol moc zadýchaný zase. Tak trošilinku tanečky a môžeme za chvíľočku ísť. Kým dedo oddychuje, ja si ďalej zacvičím a zamakám. Tak začnem jumbo jackom, ďalšiu minútu si zaskáčem.
Dobre, ďalšiu variantu si môžeme dať skoky po schodoch. Variujeme zase na koordináciu, trošku používanie iných hemisfér mozgových. Skok dopredu po dvoch spolu s nohami, obidve dvojnožne a potom skáčeme cez jednu ľavú, zase dvojnožne na pravú. Čiže striedame vlastne nohy. Oddychneme smerom dole a ideme ďalej opäť. Dobre, zase dole. Pre náročnejších dáme si jednonožné poskoky. Začneme ľavou. Musíme počkať. Pomaly dole. Predýchame. Druhá noha. Dáme si posledný cvik. 3 schody hore, dopredu, skok do výšky vertikálne. Opäť 3 schody dopredu, 1 vertikálne hore, výskok. Dáme si to ešte raz. A trošku s rýchlejším predskokom. Teraz si dáme zase dopredu trošku a dáme si 2 skoky dopredu, vždycky až hore. Dobre? Hop, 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 hop. Super. Super, aj na to. A ešte dáme tricepsové kluky. Opäť, čím vyšší uhol, tým to je ľahšie, aby sme trošku aj zaťažili zadnú stranu. Výborne. A dáme si tie preteky? Vyzývaš ma? Samozrejme. To bude prvý. Tak, ale až hore ideme, hej? Dobre. Som za. Som za. Tak Ale ja môžem ísť po 2, po 3. Dobre, ideme na to. Dedo, a kde máš teraz to slnko? Poďme sa otužovať, aj to je prospešné pre imunitu. Je najvyšší čas na imunotréning. Skoč na www.arkodefense.sk.